Traktor Weichai Lovol série P4000. 8 LED pracovných svetiel pre lepšiu viditeľnosť pri práci v noci. Silnejšia hnacia sila. Vzduchový filter s konštrukciou Donaldson PSD. Emisná norma Euro 5. Chladič s kapacitou 14 litrov. Palivová nádrž s kapacitou 145 litrov. Efektívnejší výkon. Radenie rýchlostí s elektrickým ovládaním. 18 rýchlostí vpred plus 18 vzad s reverznou pákou. Rýchlostný rozsah až do 40 km za hodinu. Trojhriadeľová prevodovka. Trojkanálový hydraulický výstup. Trojbodový rýchlo upínací systém. Zdvíhacia sila 24,5 kN. Širšie zorné pole. Kapota a kabína so sklonom 10 stupňov dopredu. 360 stupňový panoramatický výhľad. Väčšia flexibilita. Minimálny polomer otáčania 4,6 metra. Vysoká svetlá výška. Viac pohodlia. Odpružené sedadlá. Hladina hluku 80 decibelov. Uzavretá kabína na minimalizáciu usadzovania prachu. Klimatizácia s kúrením aj chladením. Viac možností. Výkonný predný vývodový riadel a predné odpruženie. Pneumatiky veľkosti 24 a 34.